náhradníkmi budú pani poslankyňa Zuzana Matejičková a Zuzana na neuplatňované mandáty poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, vážený pán predseda, kolegyne, kolegovia. Keďže už aj v úvodnom slove pán predseda Národnej rady spomenul tú základnú informáciu, že ako došlo k nastúpeniu náhradníkov, tak ja vynechám tú informáciu a prejdem rovno k uzneseniu, aby sme trošku ušetrili čas, pretože to uznesenie obsahuje to isté, čo tá úvodná informácia. Čiže uznesenie Národnej rady Slovenskej republiky zo 14. novembra 2023 k informácii mandátového a imunitného výboru Národnej rady Slovenskej republiky o nastúpení náhradníkov na neuplatňované mandáty poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. Národná rada Slovenskej republiky berie na vedomie poprvé, že vláda Slovenskej republiky na rokovaní 25. oktobra 2023 vymenovala poslancov Národnej rady Slovenskej republiky dňom 26. oktobra 2023 za do funkcie štátnych tajomníkov ministerstva Slovenskej republiky Igora Chomu, Igora Melichera, Jozefa Smatanu, Michala Kaliňáka, Kamila Šaška, Filipa Kufu a Štefana Kufu, za B do funkcie vedúceho úradu vlády Slovenskej republiky Juraja Gedu. Ich mandát poslanca Národnej rady Slovenskej republiky podľa článku 5 odsek 8 ústavného zákona číslo 357/2004 zbierky zákonov o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov z nej neskôrších predpisov neuplatňuje dňom vymenovania. Po druhé, že vláda Slovenskej republiky na rokovaní 25. oktobra 2023 vymenovala poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Jana Hrubého dňom 26. oktobra 2023 do funkcie generálneho tajomníka služobného úradu Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky. Po tretie, že poslancovi Národnej rady Slovenskej republiky Janovi Hrubému, ktorý nastúpil za politickú stranu Hlas sociálna demokracia ako náhradník na neuplatňovaný mandát poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Tomáša Druckera, v súlade s jeho vyhlásením zanikol mandát náhradníka. Po štvrté, vyhlásenie Miroslava Radočovského sa, že sa vzdáva práva nastúpiť na neuplatňovaný mandát poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Filipa Kufu ako náhradník za politickú stranu Slovenská národná strana z dôvodu a do času vykonávania funkcie poslanca Európskeho parlamentu. Po piaté, že podľa paragrafu 71 odsek 1, 4 a 5 zákona číslo 180/2014 zbierky zákonov podmienka výkonu volebného práva a o zmene a doplnení niektorých zákonov z nej neskorších predpisov a paragraf 10 odsek 1 a 2 písmena B a odsek 3 zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 350/1996 zbierky zákonov o rokovacom poriadku Národnej rady Slovenskej republiky z nej neskorších predpisov predseda Národnej rady Slovenskej republiky rozhodnutiami číslo 15 a 16 2. novembra 2023 vyhlásil dňom 2. novembra 2023 nastúpenie náhradníkov podľa poradia uvedeného v zapisnici štátnej komisie pre voľby a kontrolu financovania politických strán o výsledku volieb do Národnej rady Slovenskej republiky 30. septembra 2023. Nasledovne za politickú stranu Smer sociálna demokracia na neuplatňovaný mandát poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Igora Chomu nastúpil náhradník Michal Kapuš na rodine 13. septembra 1980 bytom Banovce nad Bebravou, na neuplatňovaný mandát poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Igora Melichera nastúpil náhradník Pavol Goga na rodine 24. júna 1963 bytom Topolčany, na neuplatňovaný mandát poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Jozefa Smatanu nastúpil náhradník Peter Sokol na rodine 27. apríla 1959 bytom Stará Ľubovňa, na neuplatňovaný mandát poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Juraja Gedru nastúpil náhradník Jaroslav Megl na rodine 3. augusta 1964 bytom Drejtoma, za politickú stranu Hlas sociálna demokracia na neuplatňovaný mandát poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Michala Kaliňáka nastúpila náhradnička Pavla Puškárova na rodine 6. marca 1985 bytom Bratislava, na neuplatňovaný mandát poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky Lucia Kurilovský nastúpil náhradník Michal Bartek na rodine 16. augusta 1999 bytom Nové mesto nad Váhom, na neuplatňovaný mandát poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Kamila Šaška nastúpila náhradnička Zdenka Mačicová narodená 14. septembra 1968 bytom Košuty, na neuplatňovaný mandát na neuplatňovaný mandát poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Tomáša Druckera nastúpil náhradník Zdenko Svoboda na rodine 23. júna 1982 bytom Šitáre. Za politickú stranu Slovenská národná strana na neuplatňovaný mandát poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Filipa Kufu nastúpil náhradník Karol Farkašovský na rodine 17. augusta 1955 bytom Bratislava, na neuplatňovaný mandát poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Štefana Kufu nastúpila náhradníčka Dagmar Kramplová na rodine 16. augusta 1958 bytom Bratislava. Po šieste informáciu mandátového a imunitného výboru Národnej rady Slovenskej republiky o nastúpení náhradníkov na neuplatňované mandáty poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. Ďakujem, skončil som. Ďakujem veľmi pekne pánovi predsedovi za podanie informácie. Otváram teraz rozpravu o tomto bode programu. Pýtam sa, či sa niekto do rozpravy hlási. Nie je tomu tak, končím možnosť prihlásiť sa do rozpravy. Vyhlasujem rozpravu za skončenú.
predseda mandátového a imunitného výboru predniesol návrh uznesenia Národnej rady. Dámy a páni, ešte predtým, ako absolvujeme teda prvé hlasovanie, chcem vás ešte raz všetkých poprosiť, aby ste si skontrolovali, či ste prihlásení do systému a na vašom hlasovacom zariadení máte svoje meno, nakoľko pri prezentácii nás bolo len 142 a 8 poslancov prihlásených nebolo, ale zdá sa, že všetci sú v rokovacej sále, čo to si prosím overte. A teda neboli sme všetci, lebo vidím, že teda niektorí aj neboli. Takže skúsme. A ja by som ešte raz predtým chcel overiť, či funguje aj toto riadiace zariadenie, preto teraz spustím len prezentáciu bez hlasovania, len aby sme overili funkčnosť celého tohto zariadenia. Čiže spúšťam teraz prezentáciu, len aby sme si overili, či sme uznášania schopní ešte raz. Ďakujem pekne, ešte raz konštatujem, že sme uznášania schopní na 143 a neprítomných je 7 poslancov. Dámy a páni, dávam teda hlasovať o návrhu uznesenia tak, ako ho predniesol pán predseda výboru. Prosím, prezentujme sa a hlasujme o nastúpení náhradníkov. Konštatujem, že prítomných je 149 poslancov, zahlasovalo 149. Konštatujem, že sme uznesenie o nastúpení náhradníkov na neuplatňované mandáty poslancov schválili. Dámy a páni, poslanci v žiadosti o zvolanie tejto schôdze navrhujú na tejto schôdzi rokovať o jednom bode, ktorý je uvedený v pozvánke. Je to tlač 26, návrh skupiny poslancov Národnej rady Slovenskej republiky na odvolanie Luboša Blahu z funkcie podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Podaný návrh bol podľa paragrafu 17 odsek 3 zákona o rokovacom poriadku rozhodnutím číslo 21 pridelený na prerokovanie ústavoprávnemu výboru. Taktiež bol zaslaný vláde na zaujatie stanoviska. Dávam teraz hlasovať o návrhu programu druhej schôdze Národnej rady, pretože takto zvolaná schôdza sa nemôže doplňať o žiadne iné body programu. Dávam preto hlasovať. Prosím, prezentujme sa a hlasujme o tomto programe. Prítomných 149 poslancov, za 69, proti 78, zdržal sa 1, nehlasoval 1. Konštatujem, že sme návrh programu druhej schôdze Národnej rady neschválili. Vyhlasujem druhú schôdzu týmto pádom za skončenú. Ďakujem veľmi pekne.